Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. V minulom dieli sme sa poprvýkrát venovali cyklu s podmienkou. Meno toho cyklu je pokiaľ. Pokiaľ platí podmienka, vykonaj to, čo je ohraničené tým blokom, pokiaľ. Ak podmienka už neplatí, vykonaj to, čo je za týmto cyklom, alebo ukončí program. Meno dnešného levelu v časti opakuj pokiaľ je priamy let vpred. Môžeme použiť iba dva bloky a tie dva bloky musia stačiť na to, aby sme vyzbierali 8 diamantov. Tak môžeme použiť ten cyklus pokiaľ. Pokiaľ farba je rôzna od modrej. To sa myslí farba pozadia. Ak sa dostaneme na túto červiu dieru, ktorá je modrá, ale vidíme, že okolie je čierne. Tak to sa neráta. Ráta sa toto modré pozadie. Takže pokiaľ je farba rôzna od modrej, budeme letieť dopredu. Ak bude farba modrá, tak zastavíme. Pretože tá podmienka pokiaľ sa testuje na začiatku a potom pred vykonávaním ďalšieho cyklu. Môžeme spustiť ten program. Zatiaľ všetko v poriadku. Teleport. A uvidíme, či sa raketka zastaví na odrom pasiku. Zastavila sa. Bolo to. Perfect. Môžeme sa kľudne vypariť. Majte sa.